Dobrý deň. Týždeň sa s týždňom zišiel a sme tu opäť. Začína sa cestovateľský magazín Check-in. V štúdiu vítame riaditeľku cestovnej kancelárie Satur, pani Noru Fedorovú. Dobrý deň. Dobrý deň. No a spolu s ňou vás dnes zavedieme na ostrov ležiaci v Stredozemnom mori. Ostrov, ktorého pobrežie má dĺžku úctyhodných 1850 kilometrov. Ostrov, ktorého štvrtinu rozlohy tvoria prírodné parky a rezervácie. Ostrov, na ktorom sa nenachádza ani jediná spoplatnená diaľnica. Možno už v tejto chvíli tušíte, ideme na Sardíniu. Sardínia. Po Sicílii druhý najväčší ostrov Stredozemného mora je ako autonómny región súčasťou Talianskej republiky. Na viac ako 24 000 kilometrov štvorcových tu žije približne 1 600 000 ľudí, vrátane viac ako 500 obyvateľov starších ako 100 rokov. Okrem taliančiny sa používa viacero menšinových jazykov. Najvýznamnejšia je sardínčina. Hlavným mestom Sardínie je 150 000-ové Cagliari. Najvyšším vrchom ostrova Punta la Marmora. Dosahuje výšku 1834 metrov nad morom. Najvýznamnejším vodným tokom je 152 km dlhá rieka Tirso. Návštevníkmi je Sardínia vyhľadávaná najmä pre svoje nádherné pláže, Tyrkisové more a fascinujúce skalné útvary. Pani Fedorová, vy ste toho precestovali veľa, ale čím si vás získala Sardínia? Určite sú to prírodné krásy, krásne scenérie, skalnaté pobrežie, ale teda aj pláže, ktoré sa vyrovnávajú Karibiku. Chvíľami by som povedala, že sú ešte krajšie ako v Karibiku. No a určite aj veľmi dobrým jedlom, históriou bohatou a krásnymi mestečkami, ktoré sa tam dajú objaviť, pretože napriek tomu, že veľa Slovákov vníma Sardíniu prioritne cez tie pláže a Tyrkisové more a biely piesok, tak Sardínia má čo ponúknuť aj pre tých, ktorí radi cestujú a objavujú. Tak si to poďme povedať podrobnejšie, tak pre koho je určená? Tak určite pre rodiny s deťmi sú skôr tie rodinné dovolenky v tých tradičných talianských vilážach alebo hotelíkoch. Sardínia vlastne tiež nemá veľké ubytovacie zariadenia, skôr sú to teda poschodové alebo dvojposchodové hotelové komplexy menšieho štýlu a v takom tom tradičnom miestnom štýle aj postavené. To znamená, že veľké záhrady a blízkosti hneď od pláže, ale zároveň všade to kvalitné sardínske jedlo. Zámerne nehovorím talianske jedlo, pretože Sardínia je, by som povedala, tak trošku charakterom špecifická, aj čo sa týka jedla. Napriek tomu, že tam teda nájdeme tie klasické cestoviny či pizzu a veľmi dobré jedlo, tak Sardínia ponúka veľa naozaj špecialít, ktoré sú typické práve len pre tento región. Tak sme začali gastronómiu, tak poďme v ňom pokračovať. Čo špeciálne si treba dať na Sardíniu? Tak ak máte napríklad radi tradičné syry, tak určite odporúčam ochutnať syr Pecorino Sardo. To je tradičný ovčí syr, ktorý je ale aromatický aj s bylinkami práve odtiaľto. Zároveň teda toto miesto je typické aj svojimi špeciálnymi cestovinami, ktoré sú plnené týmto syrom, ale teda aj zemiakmi, cesnakom a tymiánom a polievané tiež maslom a syrom. No a potom sú tu ďalšie špeciality, ako je napríklad sardínsky chrumkavý chlieb, ktorý je práve len odtiaľto. Neviem, či som ho aj niekde inde ešte jedla. No a množstvo tiež rôznych dezertov, ako napríklad plnené šatôčky sardskými syrmi a polievané medom, či plody mora, rôzne ryby na rôzne spôsoby. No a vnútrozemie má samozrejme aj tradičné mäsité pokrmy, či už to je pečené jahňacie mäso alebo iné pochuťky, ktoré sú ale veľmi dlho v hlinených nádobách pečené. Keď sme teraz divákov navnadili na to, že je to naozaj veľmi dobré jedlo a fantastická gastronómia, tak kedy je vhodné ísť na tú Sardíniu? Sardínia je ostrov, ktorý je v Stredozemnom mori a je vlastne sezóna tam od
mája až do polovice októbra. S tým, že by som rozdielila Sardíniu na dve časti, na sever a juh, pretože aj tá klíma a podnebie je trošku iné na severe a na juhu. A tá severnejšia časť je trošku chladnejšia, to znamená, že je ideálna aj pre tých, ktorí majú radi práve aj počas leta tie teploty okolo tých 30 stupňov a nie teplejšie. A zároveň majú radi aj teda krásne biele pláže, pretože juh má skôr zlaté pieskové pláže a dlhé piesočnaté pláže, kým ten sever je taký členitejší, čiže priam ponúka na lodné výlety. Ďalšou výhodou severu Sardínie je okrem toho, že je tam teda známe smaragdové pobrežie, ktoré už samé o sebe hovorí o tom, aký charakter to pobrežie má. Je známe aj tým, že sú tam teda luxusnejšie rezorty a veľký jachtový prístav, kde sa zase chodí za tými známymi talianskými butikmi a obchodíkmi, nočným životom, ale aj kvalitnými reštauráciami. Ale hlavne je to veľmi dobré východisko na lodné výlety, či už je to na súostrovie La Maddalena, kde sa nachádzajú jedny z najkrajších pláží v rámci Sardínie, a ktoré vzdialené z Palau len pol hodinu loďou, alebo je to výlet na nedaleký ostrov Korzika do mestečka Bonifacio, ktoré je považované za jedno z najkrajších korzických miest, ktoré je takisto vzdialené len 2 hodinky priamo od Sardínie a vo veľkom sa tam organizujú výlety. Pre tých, ktorí sú ale milovníci krásnych pláží, tak určite odporúčam navštíviť pláže, ako je L'Estintino, ktoré má takú tú tradičnú karibskú vodu, ale aj teda málo vody. To znamená, že sa tam veľa kráčate vo vode po pás a tým pádom je teda veľmi dobre vyhriatá a pôsobí to naozaj, ako keby ste boli na jednej z najkrajších svetových pláží. No a potom krásne pláže sú aj v oblasti napríklad Santa Teresa di Gallura či San Teodoro, ktoré majú práve taký ten charakter menších zátok, krásne skalnaté scenérie okolo a pozvolný vstup do mora. Takže tá Sardínia je naozaj veľmi členitá, rozmanitá. No a ak máte radi vnútrozemie, určite odporúčam prejsť mestečka a pozrieť sa aj napríklad na mestečka ako je Oliastra, Orgosolo, ktoré sú práve v tom hornatom vnútrozemí a majú úplne iný charakter. Ale ak by sme chceli vidieť celý ostrov, tak akým spôsobom? Dá sa ho vôbec prejsť? No určite je to veľmi náročné počas jedného týždňa, takže odporúčam Sardíniu si rozdeliť možno na 2 časti, alebo sa vybrať na poznávací organizovaný zájazd aj so sprievodcom, kde zase máte možnosť prejsť tento ostrov možno aj počas týždňa, ale s tým, že každú noc spíte niekde inde. To znamená, že určite odporúčam navštíviť mestečka, ako sú Castel Sardo, ktoré je na skalnatom pobreží s krásnymi vyhliadkami. Mesto Alghero, ktoré je zase katalánske mesto. By som povedala, že to je kus Španielska na Sardínii. S kamennými uličkami, s opevnením, krásnymi západmi slnka, kvalitnou gastronómiou, ale aj s modrými jaskyňami, ktoré sú len kúsok odtiaľ. Potom, keď ideme na ďalšie pobrežie, na západné pobrežie, tak tam zase vidíme mestečko, ako je Orgosolo, či krásne malé plážičky, ktoré sú dostupné len loďou, ako je Cala Gonone alebo Cala Golorica, kde sa inak nedostanete. Čiže zase je to niečo, čo je špecifické práve pre tú Sardíniu. No a určite za návštevu určite stojí aj práve hlavné mesto Sardínie, mesto Cagliari, ktoré sa nachádza na juhu Sardínie. A keby som mala povedať tú vzdialenosť medzi severom a juhom, tak je to minimálne 4 až 5 hodín v závislosti od toho, ako idete, ale aj keby ste šli rovno po tej diaľnici, tak to neprejdete rýchlejšie. Keď sme pri tých cestách, aký najvhodnejší spôsob dopravy je na Sardíniu letecky? Predpokladám, dá sa tam dostať aj nejako inak? Určite áno. Určite odporúčam poletieť, pretože ste tam len za 2 hodinky. Autom to trvá oveľa dlhšie, pretože treba ísť na sever Talianska a odtiaľ trajektom. Ale Sardinia má teda aj tú výhodu, že
sú letiská aj na severe, aj na juhu, takže dá sa rozdeliť ju naozaj na dvakrát. Vy ste spomínali, že do mora sa dá ísť pozvolne, že nie je príliš hlboké, tak je to vhodné asi aj pre rodiny s deťmi. Určite áno a aj vlastne typy ubytovania. Taliani radi cestujú s rodinami, to znamená, že väčšina toho ubytovania je prispôsobená pre rodiny s deťmi. Majú radi zábavu, v tých rezortoch veľa športových aktivít, ako napríklad padel, to je teraz veľkým hitom v rámci talianských rezortov, ale aj večerné programy, či športové aktivity, beach volejbal na pláži, alebo slovenskí animátori, ktorí sa postarajú o zábavu pre deti. Sardinia však má aj teda veľa luxusných rezortov a aj ubytovania vo vilkách či v apartmánoch, takže myslím si, že každý si vyberie niečo pre seba a tak teda miesta, ktoré sú s nočným životom, s ruchom, s reštauráciami, ako aj pokojné miesta a pláže, kde môžete byť naozaj sami. Viac sa nám už do dnešnej relácie nezmestí. Opúšťame preto Sardíniu a vraciame sa späť domov. Ďakujem vám, pani Fedorová, že ste nás tam zobrali. Ďakujem aj ja. A vám ďakujem, že ste sa nechali na tento výlet zlákať a absolvovali ste ho spolu s nami. Dúfam, že sa vidíme aj o týždeň pri novom vydaní Check-inu. Dovtedy sa majte krásne. Dovidenia.